Tak čaute všetci, ja vás vítam opäť pri mojom ďalšom novom videjku, dnes opäť z kuchyne. Ako môžete vidieť, dnes som trošku na inom mieste, pretože je tu strašne zlé svetlo. Toto není o nič lepšie, ale tak lepšie ako to predtým. Tak ja vás všetkých zdravím, samozrejme všetkých kuchárov a všetkých kuchárky hlavne. A dnes som sa rozhodol, keďže je vonku taký upršaný deň, tak som sa rozhodol, že idem spraviť taký recept, ktorý sa volá cesnakové slimáky. Je to veľmi chutný, v podstate aj rýchly recept, nie je to nič ťažké, zložité, takže dokáže to každý jeden z vás. Ja to nebudem nejako zdržiavať, ukážeme si samozrejme v tomto videu, ako vždy, celý postup, celú prípravu a samozrejme, čo všetko na tento recept budeme potrebovať. Tak poďme rovno na to. Tak na tento recept budeme potrebovať polohrubú múku, mlieko, heru, olej, rastú celú, cukor, sol, kvasnice alebo droždie, vajíčko a na záver cesnak. Tak teraz ideme spraviť cesto. Ako prvé, čo potrebujeme, samozrejme je kvasok. Tak si dáme do hrnčeka na slabý oheň 0,5 litra mlieka. Pridáme 2 čajové lyžičky cukru. Pridáme jednu čajovú lyžičku, takú kopcovú múky. Premiešame. Samozrejme, ako vždy pri každých videách hovorím, to mlieko nesmie byť horúce. Musí byť iba také vlažné. Trošku si premiešame. Normálne môžete vyskúšať aj prstom teplotu toho mlieka. A keď bude také vlažné, tak už iba na záver pridávame celé kvasnice. Tak mlieko už máme akurát vlažné, tak môžeme pridať celé kvasnice. Rozmiešame a počkáme, kým sa nám kvasnice celé krásne rozpustia. Tak kvasok máme hotový, tak pokračujeme ďalej. Zoberieme si takúto väčšiu misku. To je taká moja už známa zelená miska. A spravíme si v podstate také klasické kysnuté cesto, kde pridávame 1 kg polohrubej múky. Napríklad na pečené buchty ide hladká múka. Pridáme 1 kg polohrubej múky, pridávame 2 čajové lyžičky soli. Keď tam tú sol vysypeme, tak si ju varieškou premiešame. Tak, teraz pridáme 0,5 deci oleja. Opäť premiešame. A na záver už iba vylejeme náš hotový kvások. Tak, vylejeme si ho tu pekne celý. Trošku to môžeme ešte premiešať a už vypracovávame cesto ručne. Tak takto sme si vymiesili cesto. Na spodok si ho môžeme trošku pomúčiť múkou. Teraz si ho iba klasicky prikryjeme. Ja mám na to ešte takú vychytávku. Zoberiem klasické štipce a pekne si to takto uchytím, aby to dobre držalo. No a dáme vykysnúť na teplé miesto, zhruba na tú hodinku. Tak za chvíľočku sa vám ozvem. Tak cesto nám pomaličky kysne, ako sa môžete pozrieť sem. Už je pekne nafúčané. No a medzi tým si zatiaľ spravíme cesnakovú plnku, ktorá je takisto veľmi jednoduchá. Zoberieme si jednu heru, druhú heru, tu si tu ešte nechám nachystanú. Zoberieme si pretlačatko na cesnak. Klasické, toto určite poznáte. Dáte si tam cesnak a všetko si to pekne pretlačíme tých stručkov. Tu mám približne 20 kusov. Tak pekne si ich tam všetky pretlačíme a s vidličkou popučíme. Tak pretlačili sme si celý cesnak. Ako som už spomínal, približne 20 stručkov. Teraz si to iba takto pekne celé popučíme.
a zamiešame aj s tým maslom. Tak pekne to takto premiešame, spojíme. Najlepšie rukou, aby ste to mali jednoduchšie. Spravíme z toho vlastne takú pomazánku. Samozrejme, ruky musíte mať čisté, ale tak to je jasné. No a pekne takto ten cesnák spojíme s tým maslom. Spravíme si takú plnku. Tak keď si to v ruke rozpúčime to maslo, tak potom iba vidličkou si to pekne takto premiešame. No a vznikne nám vlastne takáto pomazánka. Tak keď to máme takto vymiešané, ešte som skoro zabudol, tak pridávame 2 čajové lyžičky soli. Tak a opäť to dobre vymiešame. Tak a máme to hotové. Tak približne cesto nám kyslo hodinku aj pár minútiek. Pozrieme sa, ako nám nakyslo. Tak, cesto je úplne fantastické. Vykyslo krásne. Teraz si opäť pripravíme pracovnú dosku. Dáme si tam trošku múky. Tak. A vyberieme si pekne cesto. Keď máme cesto takto vybraté z misky, tak si ho teraz prekrojíme na 4 časti. Tak prekrojíme si ho približne na 4 rovnaké časti. Tak, a z každého jedného toho cesta si vyvalkáme taký obdĺžnik. Tak cesta tu mám takto pekne rozdelené, ešte skôr ako ich pôjdem rozvalkať, tak si pripravíme klasický plech, dáme si tam papier na pečenie a môžeme si rovno zapnúť aj trubu. Ja si ju nastavím na tento obrázok, to je pečenie chleba vlastne takého podobného cesta. No ale tak vy si to už, každý si poznáte svoju vlastnú trubu, tak si to nastavíte podľa seba. Hlavne, aby vám to pieklo vrch spodok. A dáme si 160 stupňov. Tak. Tak zoberieme si jeden tento bochníček. Dáme si trošku múky aj na ten valček. Rozvalkáme si taký obdĺžnik. Tak približne takto si to rozvalkáme to cesto. Zoberieme si tú plnku, ktorú sme si pripravili a môžeme si ju tak rozdeliť na 4 časti, dajme tomu iba takto provizorne, aby nám tá plnka vyšla na všetky 4 tie cesta. Tak teraz si takto zoberieme a pekne to rozotrieme po celom tom ceste. Tak takto si to pekne rozotrieme. Približne takto, nemusíte to dávať úplne po celom. Tak, a teraz keď to máme, tak si spravíme takú roládu a spravíme si úplne takéto tenučké. A takto si to pekne zložíme.
Tak. Keď máme hotovú takúto roládu, to ešte takto vystrieme. Môžeme začať krájať. Tak teraz si zoberieme nožík klasický a ideme si robiť takéto trojuholníčky. Vždy krájame jeden tak, druhý tak, jeden tak, druhý tak. A rovno môžeme už aj ukladať na plech. Ja vám to môžem aj ukázať. Prvý si dáme, dajme tomu takto, a druhý si dáme takto. Toto je zrovna ešte ten konček, ale jeden bude tak, druhý tak. Tak my si to ideme teraz všetko nakrájať a vidíme sa za chvíľku. Tak keď to máme už takto naukladané na plechu, ako môžete vidieť, tak si zoberieme jedno vajíčko, celé aj žltko, aj bielko, rozmiešame si ho a každý jeden ten trojuholníček si pekne natrieme vajíčkom. Tak keď sme si ich takto pekne potreli vajíčkom, tak už iba na záver ide rastca celá, alebo klasický kmín. Pekne si to takto posypeme. Tak a keď máme takto všetky pekne posypané kmínom a potreté vajíčkom, tak si dáme už do predohriatej trúby. Ako som už spomínal, pečieme na 160 stupňoch a pečieme približne tých 20 minút. Treba to sledovať. Tak tu už mám druhý plech nachystaný. Tu mám ešte zvyšok. Z 1 kg múky vám ich vyjde približne 4 plechy. Takže sa pripravte, že to budú tak 4 plechy. A toto sú tí naši krásni slimačikovia. Ono to zo začiatku takto nevyzerá, že by to bol nejaký slimák. Ale ono, keď sa to upečie, tak uvidíte, že to bude pripomínať slimačikov. Tak my si počkáme na prvú várku a ako vždy, za chvíľku sa vidíme. Tak prešlo nám presne 18 minút a my si ideme vybrať prvú várku. Tak, ako môžete vidieť, sú mega nádherné. Presne takto majú vyzerať. Teraz vám ukážem napríklad tu, že vidíte, že už to vyzerá ako slimak. Samozrejme to svetlo mi to tu zase trošku skresluje, ale sú krásne hnedé upečené. Táto šťava, čo tu je, čo tu vidíte, tak to je z tej hery. To vám vyteče vždy, preto sa vždy musí meniť aj ten papier na pečenie. Tak ja si ich teraz povyberám, vymením papier, dám ďalšie a pečieme ďalšie várky. Tak a my sme už úplne na závere dnešného videjka. Ako môžete vidieť, takéto krásne cesnakové slimačiky sa mi podarili. Je naozaj veľa, odporúčam napríklad na oslavy, na svadby, na akcie, kľudne na čokoľvek. Ja si hneď aj jeden vyskúšam ako vždy. Krásne nadýchané, chrumkavé, vynikajúce. Samozrejme kmín si môžete dať podľa seba, ako máte výrady, ale naozaj, ak ste toto ešte nejedli, tak určite to vyskúšajte, odporúčam a nie čo k tomu dodať. Tak ja sa teším ako vždy už pri ďalších videjkách. Samozrejme, ak sa vám moje recepty páčia, tak budem veľmi rád, ak ich budete zdieľať na Facebooku alebo medzi svojich kamarátov. Ak sa vám takéto videjka páčia, nezabudnite dať like. Kto ešte nemáte, tak kliknite na odoberať a vidíme sa zase na budúce. Tak ja vám prajem ešte pekný zvyšok dňa. Ahojte.